Otec Goriot, francúzsky román považovaný za vrcholné dielo Honoré de Balzaca, nám približuje tragický príbeh otcovskej lásky a morálny úpadok francúzskej šľachtickej spoločnosti, ako aj jednotlivcov, ktorí sa tam pokúšajú dostať. I keď je názvom diela Otec Goriot, postavou, okolo ktorej je najviac sústredený dej tohto románu, je Eugène Rastignac, mladý študent práva, ktorého snom je vydobiť si svoje postavenie v parížskej spoločnosti a zároveň si nenechať úplne pokriviť morálku, ktorá v daných kruhoch patrí medzi takmer neexistujúce črty. Otec Goriot, najviac vyzdvihovaná postava diela, býva v lacnom penzióne u pani Vauquerovej, takisto ako Rastignac. Jeho výdavky na život sú minimálne, čo je kontrastované extravagantným životom jeho dcér Anastázii a Delphine, ktoré sa vďaka peniazom svojho otca, niekdajšieho vynikajúceho obchodníka s cestovinami, dostali na vyššie priečky v spoločnosti. V románe sa objavuje veľké množstvo vedľajších, opakovaných a taktiež epizodických postav, ako napríklad Vautrin, predstavujúci nefalšovanú nemorálnosť, sesternica Madame de Buessan, vďaka ktorej sa Rastignacovi otvoria brány do spoločnosti, Victorine, dcéra boháča, ktorý jej chce odoprieť dedičstvo, množstvo mužských postav, hrajúcich rozličné roly v živote Goriotových dcér a iní. Kompozícia balzakovského románu je diametrálne odlišná od toho, čo nám je známe. Namiesto napínavo písaných kapitol s dramatickým záverom na konci každej kapitoly nám je ukázaný 300-stranový nečlenený celok, začínajúci veľmi dôkladným opisom prostredia a postav. Balzac totižto veril, že osud postav nie je možné pochopiť bez toho, aby sme poznali fatálnosť sociálneho zemepisu, čo v tomto prípade znamená obyvateľov Vauquerovského domu. Tento penzión, nachádzajúci sa v tichom a chudobnom prostredí Novej ulice Svätej Genovévy, je zariadený hierarchicky. Čím vyššie je poschodie, tým väčšia chudoba sa tam nachádza. Na prízemí sú umiestnené salón a jedáleň, ktoré autor živo opisuje slovami. Zo salóna cítiť stuchlinu, plesnivinu, hnilobu. Vyvoláva triašku. Vlhne od neho nos, preniká šaty. Má príchuť siene, kde sa práve obedovalo. Čpie komorou, špajzou, chudobincom. Nuž pri všetkej tej triviálnej hrôzostrašnosti, ak tento salón porovnáte so susednou jedálňou, budete ho pokladať za elegantný a naparfumovaný, ako má byť dámsky budoár. Ďalej nasledujú poschodia. Na prvom poschodí býva majiteľka penziónu, pani Vauquerová, a stará vdova Couturová s jej zverenkyňou Victorine Tailleferovou, dievčinou bez matky, ktorej otec sa k nej nepriznáva. Na druhom poschodí býva starec Poiret a akýsi muž nosiaci čiernu parochňu menom Vautrin. Tretie, najchudobnejšie zriadené poschodie, má 4 izby, v ktorých bývajú stará pani Michonéová, otec Goriot a rôzni študenti, ktorí si nemôžu dovoliť drahšie bývanie. Jedným z takýchto študentov je práve Eugène de Rastignac, mladý študent práva. Ďalej sú ubytovaní už len sluha Christophe a kuchárka Sylvie, a to na pôjde. Dej diela sa začína koncom novembra 1819, kedy po niekoľkých rokoch, čo bol otec Goriot ubytovaný vo Vauquerovskom dome, mal o ňom každý vytvorenú, ustálenú a nepravdivú mienku, vyplývajúcu z dohadov a klebiet obyvateľov penziónu.
vzhľadom na jeho prehnanú sporivosť a súčasnú neochvejnú ochotu financovať nikdy nekončiacu márnivosť prenádherných dám, ktoré ho chodili navštevovať, ho všetci považovali za starého hýrujúca s podivnými chuťkami. To, že tieto dámy sú jeho céry, mu ľudia odmietali uveriť a s prísnou logikou si hovorili tak ako pani Walkerová: keby otec Goriot mal také bohaté céry, ako sa zdajú byť všetky tie dámy, čo ho prišli navštíviť, nebýval by v mojom dome na 3. poschodí za 45 frankov mesačne a nechodil by oblečený ako chudák. Postavou, o ktorej ešte obyvatelia penziónu nemajú vytvorené takéto tvrdé závery, je študent práva Eugen de Rastignac. Počas prvého roku bakalárskeho štúdia mal možnosť vychutnať si slasti materiálneho Paríža, navštevoval divadlá a múzea, chodil na prednášky, spoznával zvyky a reč hlavného mesta a všetko považoval za veľkolepé. Počas prázdnin po ukončení bakalára pri pohľade na chudobu a ustavičnú finančnú tieseň svojej vinohradníckej rodiny sa rozhodne, že aj on chce byť súčasťou spoločnosti, avšak chce za to vďačiť svojim vlastným schopnostiam. Spoločnosť je však spoločnosť a tak sa pre neho stalo nevyhnutné, aby najskôr nadviazal spoločenské styky s váženými ženami Paríža, pričom jeho príbuznou, ktorá mala tieto charakteristiky, bola práve Vicomtessa de Buisson, ktorá svojím menom a majetkom patrila k najvýznamnejším osobnostiam šľachtickej spoločnosti. Na prvom bále Vicomtessy, ktorého sa zúčastní, rozpozná nádhernú a uznávanú grófku Anastáziu de Restaud. Keď jej počas tanca prezradí, že je bratrancom Vicomtessy, grófka ho pozve do jej domu a pre Rastignaca je to prvý úspech v jeho ceste do vyšších priečok spoločnosti. Keď sa po tomto bále vráti do Walkerovského domu, cez kľúčovú dierku uvidí otca Goriota, ako drví domáci riad z pozlateného striebra a čuduje sa jeho sile. Rozhodne sa o tom, čo videl, mlčať a nerobiť si predčasné závery. Hneď na druhý deň sa rozhodne navštíviť grófku Anastáziu de Restaud, kde stretne 3 ľudí. Odchádzajúceho otca Goriota, Anastázínho milenca Maxima de Trail a jej muža grófa de Restaud. Urobí však chybu, ktorá ho stojí celú len včera získanú známosť. Grófke povie, že býva v rovnakom penzióne ako otec Goriot, ktorého videl práve od nej odchádzať, pričom gróf zvolá: Pane, mohli ste povedať aspoň pán Goriot. Grófka zbledne, snaží sa tváriť prirodzene, ešte chvíľu mu robí spoločnosť a povie mu: kedykoľvek prídete, buďte uistení, že nám urobíte nesmiernu radosť. Následne na čo gróf oznámi komorníkovi: kedykoľvek príde tento pán, ani pani, ani ja nie sme doma. Uvedomuje si, že urobil chybu a tak navštívi svoju sesternicu Madame de Buisson, ktorá mu vysvetlí skutočnú minulosť otca Goriota. Potom, ako mu umrela manželka, zasvetil všetku svoju lásku svojim dcéram. A tak sa z bývalého obchodníka postupne stával chudobnejší a chudobnejší starec, zatiaľ čo jeho céry stúpali vyššie v spoločenskom rebríčku za peniaze, ktoré si vyprosili od otca. Obidvom dcéram sa podarilo dobre vydať. Anastázii sa vydala za pána Restauda a Delphine za baróna de Nucingen. Ani jedna však svojho muža nemiluje. Dôvodom ich sobášu nebola láska, ale prestíž a peniaze. A tak sa stýkajú s rôznymi milencami. Keďže bol Rastignácov pokus o nájdenie známostí vo vysokej spoločnosti neúspešný, jeho sesternica mu poradí, aby sa skúsil zoznámiť s Anastázínou sestrou zo strednej triedy, Delphine. Zatiaľ sme pokryli prvú časť tohto románu, ktorý sme sa rozhodli rozdeliť na 2 videá. Ak chceš vedieť, ako dopadne Rastignácova cesta po spoločenskom rebríčku Paríža, osud otca Goriota, finančne takmer na dne kvôli márnotratnosti jeho dcér a záhadnú identitu Votrína, nezabudni si pozrieť aj druhú časť, ktorá vyjde presne o týždeň v nedeľu.